Monsieur Šulík, pour une minute. Ďakujem pekne. Vážená pani komisárka, je to rok čo rok tá istá pesnička. Európsky dvor auditorov zistí vysoký počet chýb, viac ako dvojnásobok toho, čo je povolené, a Európsky parlament to schváli. 21 rokov po sebe. Pritom 60% rozpočtu Európskeho dvora auditorov ide práve na túto správu, ktorú aj tak ctený parlament ignoruje. No nebolo by oveľa rozumnejšie celý Európsky dvor auditorov zrušiť, však je úplne zbytočný. No a teraz k samotným výdavkom. Tam nie je len vysoká chybovosť v tých výdavkoch, je tam aj obrovské množstvo korupcie. Tieto výdavky veľakrát prinášajú deformácie hospodárstva. Pani komisárka, keď chcete niečo po sebe zanechať, začnite tieto výdavky znižovať. Oni naozaj reálny rast neprinášajú. Koľko miliárd eur sa minulo na boj proti nezamestnanosti? A aká je nezamestnanosť? Na to sa stačí pozrieť. To je úplne zbytočné prerozdeľovanie. Viem, že s pánom Junckerom to možno nebude, lebo ten by chcel stále viac zmíňať, ale možno sa vám aspoň niečo podarí. Ďakujem pekne. Je ne vois pas monsieur Obermeier. Nous allons passer donc à monsieur Zeller pour une minute. Ah, pardon, il y avait une carte bleue, monsieur Zdechowski. Est-ce que vous acceptez une carte bleue, monsieur Zdechowski, pardon. Pane Sulíku, když je někde nějaká velká míra korupce, co by měl udělat řádný občan? Měl by jít a měl by tuto korupci nahlásit příslušným orgánům. Jestli víte, že Evropská unie je skorumpovaná, tak proč nejdete a nenahlásíte a nepředložíte důkazy o této korupce? Myslím si, že když by člověk nebyl populista, tak je schopen tyto svoje důkazy předložit. Děkuji. Monsieur Čulík. Pán Zdechovský, no veď aj vy pochádzate z krajiny, kde tej korupcie je hodne, rovnako ako ja pochádzam z takej krajiny. Ja nehovorím, že Európsky parlament alebo Európsky dvor auditorov je skorumpovaný, ani to Európska komisia. Ale veď vo vašej, v mojej a vo veľa ďalších krajinách, Bulharsko, Rumunsko, že tej korupcie je tam až preto, lebo tí ľudia sa k tomu stavajú tak, že tie peniaze padli z neba. Pýtajte sa, prečo to nahlásiť. No napríklad, my sme podali vyše 50 trestných oznámení, vy možno tiež nejaké, a vieme, ako to dopadne, keď sa bavíme o peniazoch, ktoré nepatria nikomu. Donc nous en revenons à monsieur Zeller pour une minute.